Zostaňte s nami. Súkromná hvezdáreň za domom. Takéto niečo si pred pár rokmi v záhrade v Zvolenskej Slatine vybudoval profesor z Technickej univerzity. Lahôdkou nielen pre neho, ale aj pre všetkých ostatných astronómov bol včerajší nádherný spln mesiaca. S kamerou sme sa boli naň pozrieť trochu inou optikou. Toto je profesor Vladimír Bahil. Ako jediný Slovák je zapojený do vedeckého projektu NASA. O 3 roky má preletieť sonda k asteroidu, kde má pristáť. Jeho úlohou je presne merať asteroid a pravidelne tieto merania posielať do centrály do Tucsonu v Spojených štátoch. Vďaka astronomickým výpočtom a aj takýmto pozorovaním môžeme konštatovať, že zhruba najbližších 200 rokov nám nehrozí stret s takým meteoritom, ako bol ten, ktorý spôsobil vyhnutie dinosaurov. Výpočty a merania, to sú jeho parketa. Súkromnú hvezdáreň má asi 4 roky. Pomáhali mu priatelia, kupolu si zohnal z Poľska. Každú jasnú noc zaznamenávam pomocou kamery prelety meteoritov. Vnútri má samé poklady, prístroje a ďalekohľady, ale aj špeciálne zrkadlové fotoaparáty, astronomickú kameru na snímanie pohybu meteorov. Rybie oko Zodiak. Týchto Zodiakov bolo vyrobené len asi 600 kusov na svete. V šľapajách mu kráča jeho vlastná vnučka. Sám ju pripravuje na špeciálne súťaže. Starky sem chodieva každý večer. Občas mám pocit, že sa sem presťahuje. Párkrát s ním a ja pozerujem. Profesorova súkromná hvezdáreň je otvorená pre každého aj vtedy, keď nie je zamračené. Učenie o hviezdach chce spopularizovať najmä medzi deťmi. Marian Ujházia, Danica Kleinová, televízia Mark.